Sestri a bratia v Pánovi, v druhom liste apoštola Pavla Korinským v 6. kapitole v 2. verši sa píše: Veď on hovorí, v čas príhodný som ťa vyslyšal a v deň spasenia som ti pomohol. Aj hľa, teraz je čas veľmi príhodný. Aj hľa, teraz je deň spasenia. Hovorí sa, že čas plynie. Keď očakávame nejakú dôležitú udalosť, ktorá sa má konať v určitom termíne, je spočiatku vzdialená v budúcnosti. Očakávaný moment sa zrazu stáva prítomnosťou a nakoniec ju máme za sebou. Stane sa minulosťou a možno sa úplne vytratí z nášho vedomia. A tak čas sa nám javí ako rieka, ktorá tečie nezávisle od nás. Rieka času prichádza z budúcnosti, preteká súčasnosťou a stratí sa v minulosti ako večne sa opakujúci proces. Keby čas naozaj pretekal popri nás ako neviditeľná rieka, tak by bola rýchlosťou, ktorou tečie pre každého rovnaká. Každý by prežíval plynutie času rovnako, ako pri vnímaní priestorových vzdialeností. Skúsenosti však ukazujú, že každý vníma čas úplne odlišným spôsobom. Plynie nám pomalšie alebo rýchlejšie v závislosti od jednotlivca a okolností. Čas letí rýchlo pre toho, kto robí niečo oduševnene, ako napríklad umelec alebo vedec zahlbený do svojho výskumu. Na druhej strane, čas plynie bolestne pomaly pre toho, koho vôbec nebaví jeho práca a považuje ju len za obťažujúce splnenie si povinností. Z toho vyplýva, že prežívanie času ovplyvňujú naše vnútorné pohnútky. Omniacum tempore. Všetko má svoj čas. Túto múdrosť sme už počuli veľakrát. Veľakrát sme ju zaiste aj vyslovili. Možno raz aj čítali zlatom vyloženú na anielskom strope, zlatej sály Bojnického zámku alebo v knihe Kazateľ. Na strope zlatej sály zámku v Bojniciach sa nachádza 183 anielov, každý s iným výrazom tváre. Najväčší aniel uprostred stropu drží v rukách štít s vyzobrazením erbu rodiny Palfiovcov a stuhou so životným krédom posledného šľachtického majiteľa zámku, ktoré znie Omniacum tempore. Všetko má svoj čas. Kniha Kazateľ uvádza: Všetko má svoj čas a každá činnosť pod nebom má svoju chvíľu. Je čas narodiť sa a čas zomrieť. Čas sadiť a čas vytrhať. Čo bolo zasadené, čas zabíjať a čas liečiť, čas búrať a čas stavať, čas plakať a čas smiať sa, čas nariekať a čas tancovať, čas rozhadzovať kamene a čas zbierať ich, čas objímať a čas zdržať sa objatia, čas hľadať a čas strácať, čas opatrovať a čas odhodiť, čas trhať a čas zošívať, čas mlčať a čas hovoriť, čas milovať a čas nenávidieť. Je čas vojny a čas pokoja. Dĺžka ľudského života je v Božích rukách. Čo je to najdôležitejšie, čo máme v tomto čase urobiť? Nie žiť sami pre seba, ale obrátiť sa k Bohu. V zjavení Jánovom v 2. kapitole v 21. verši čítame: Dal som jej čas kajať sa. Po smrti už nie je žiadna možnosť. Apoštol Pavel ako väzeň mal príležitosť rozprávať miestodržiteľovi Felixovi o viere v Krista. Zároveň ale hovoril aj o spravodlivosti a zdržanlivosti a o budúcom súde.
Tu sa Felix naľakal, lebo v tej chvíli nebol pripravený dať si svoj život do poriadku s Bohom. A tak Pavlovi povedal, na teraz môžeš odísť, ale v príhodnom čase si ťa predvolám. Tento muž preukázal záujem o Božie posolstvo, ale rozhodnutie odročil. Príhodný čas, o ktorom si myslel, že ho má, asi nikdy neprišiel. Pre nás všetkých platí dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Dnes nám Boh ešte dáva čas, aby sme Pána Ježiša prijali v pokáni a viere ako spasiteľa. Nikto nevie, čo bude zajtra. Je nebezpečné žiť bez toho, aby sme mali v poriadku svoj vzťah k Bohu. Počas života na tejto zemi každý človek urobí rozhodnutie, kde strávi svoju večnosť. Kde chceme skončiť my? V dokonalom šťastí u Boha? Alebo ďaleko od Neho, v ohnivom jazere? Amen. Modlíme sa. Láskavý náš nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že nás tak veľmi miluješ a že nás poznáš skrz náskrz. Každý deň potrebujeme Tvoju pomoc a ďakujeme Ti, že nám dávaš silu a učíš nás, že s Tebou sú aj ťažké veci možné. Požehnávaj naše rodiny, naše domovy, ochraňuj nás. Povedal si, že sme ako ovce a Ty nás vedieš a chrániš presne ako pastier. Poznáš naše mená a dávaš nám pocítiť, že sme výnimoční a milovaní. Keď sme zranení, utišuješ našu bolesť. Ďakujeme Ti, Pane Ježiši, že sa o nás staráš a že si nám dal pomoc ľudí nám drahých a milovaných. Ďakujeme Ti za Bibliu, Slovo Božie a za to, že nás v živote učíš veci, vďaka ktorým rastieme. Požehnaj ľudí na tomto svete a pomôž aj im spoznať Tvoju lásku. Ďakujeme Ti za všetkých, ktorí nám tak veľmi pomáhajú. Ďakujeme Ti, že máš skvelý plán pre naše životy. Amen.